Tento dom, toto miesto, kde sa každý týždeň stretávame, sa niekedy pre nás stáva takým miestom zaujímavých teologických zamyslení. A niekedy očakávame, že bude nejaká nová kázeň, kde sa dozvieme niečo nové z Biblie, čo sme ešte nikdy nečítali, nevedeli, nepočuli. Ale podľa Biblie taký hlavný dôvod tohoto miesta je, že sa stretávame s Bohom. A jednak Ježiš cituje zo Starého zákona, keď hovorí, že toto miesto sa bude volať domom modlitby. A pamätajte si niektoré tie texty, ktoré hovoria o tom, že toto bude dom modlitby. Mne sa páči jeden, ktorý je u Izaiáša v 56. kapitole. A Izaiáš tam opisuje v 56. kapitole nielen Izraelitov, ale hovorí, že aj cudzí ľudia prídu zďaleka a prídu na tento vrch a hovorí, a prídu do môjho domu modlitby a v tom dome modlitby im preukážem radosť. Boh nám dáva radosť, keď sme v dome modlitby a ja som rád, že tento týždeň tento dom môže naozaj byť domom modlitby, aj váš dom a aj na tých stretnutiach online môžeme sa spolu modliť. Celá myšlienka týchto modlitebných stretnutí bude svedectvo. Ako svedčiť? Ako svedčiť? Ja už som v príbehu hovoril, že dá sa svedčiť životom. A ten príbeh, ktorý som spomenul, ja viem, že veľa z vás pozná o mne, ako si ten môj kamarát, bubeník Peter, všimol, že som iný. Ja som deťom nedopovedal ten úplný koniec. Ak sa pamätáte ten koniec toho môjho príbehu, keď už sme boli hore, my sme šli po schodoch a on musel ísť na jednu stranu, ja som musel ísť na druhú. A ja som mu neodpovedal na tú otázku. A potom už nikdy sme sa nebavili na otázku Boha a viery. A ja doteraz, keby som mohol ísť naspäť na nejaký čas a niekde v mojom živote, môže vy máte niečo také, čo by ste povedali, ja toto by som rád chcel zmeniť, tak keby som mohol Boha poprosiť jednu vec, tak by som chcel, keby som mohol ísť naspäť tam na tie schody, kde sa ma Peťo Bubeník spýtal, či verím Boha a dúfam, že by som už tú odpoveď mu naozaj dal nejakú inú. Ale napriek tomu, že som takto veľmi Boha sklamal, že na jednej strane svojim životom som svedčil, ale svojimi ústami som ho zaprel, tak podobne ako aj Abraham, Boh mi dal to, že som mohol ísť na teologickú školu a cestovať po celom svete a hovoriť o Bohu. A za to Bohu naozaj veľmi, veľmi ďakujem, že napriek tomu, že tá prvá skúška dopadla úplne hrozne, Boh mi dal ešte jednu šancu, že mi dovolil takto ďalej ísť a svedčiť o Bohu. Keď Biblia hovorí o tom, ako svedčiť, čo to znamená svedčiť? Otvorte si spolu so mňou Izaiáš, 43. kapitolu. A ja len na chvíľu sa chcem pozrieť na zopár textov o tom, čo to znamená byť takým človekom, ktorý svedčí. Čo to znamená, keď Boh chce, aby sme svedčili ľuďom. Poďme sa, keďže sme v dome modlitby, ešte raz pomodliť. Náš Oče, ktorý si na nebesiach, prichádzame dnes k Tebe, ideme si otvárať aj Tvoje slovo a chceme naozaj počuť Teba. A dnes chceme sa s Tebou naozaj aj rozprávať. Chceme aj to, čo máme na srdci, vyznať a chceme to počuť Tvoj hlas. A tak teraz, keď si budeme čítať z knihy proroka Izaiáša a otvárať Tvoje slovo, buď tu s nami a počúvaj naše modlitby a pomôž aj nám počuť Tvoj hlas. Amen. A ten text hovorí, a teraz takto hovorí Hospodin, tvoj stvoriteľ Jákob, tvoj tvorca Izrael. Neboj sa. Celý tento text začína s tým, že je tu nejaký nepriateľ, ale keď je na našej strane Boh, nemusíme sa báť, neboj sa. Zavolal som ťa po mene, ty si môj. Keď budeš prechádzať cez vodu, budem s tebou, ak bude nejaký problém, ja tam som. A keď cez rieky, nezaplavia ťa. A keď pôjdeš cez oheň, nepopálíš sa. A plameň ťa nespálí, pretože ja, Hospodin tvoj Boh, ja ťa milujem, ja ťa mám rád, ja som si teba vyvolil. 5. verš hovorí, neboj sa, veď som s tebou, tvoje potomstvo privediem od východu a zhromažím ťa od západu. Severu poviem, vydaj a juhu nedrž. Priveď mojich synov zďaleka a moje céry od končí zeme. Všetkých, čo nosia moje meno,
ktorých som stvoril na svoju slávu, utvoril a urobil. Hospodin je jediný Boh. Tu začína rozprávať trochu, ako vypadajú títo jeho ľudia. Kto to sú títo ľudia? A on hovorí, toto sú ľudia, ktorí nesú moje meno. Ja som ich stvoril na svoju slávu. My, čo sme tu, my, čo prichádzame do tohoto domu modlitieb a potom pôjdeme a budeme žiť medzi ľuďmi celý týždeň, Boh o nás hovorí, my nesieme jeho meno a Boh ešte ide o krok ďalej a hovorí, my sme jeho sláva. Viete si to predstaviť, že Boh stvoriteľ si povie, vieš čo, Rastio, ja chcem, aby ty si bol mojou slávou. Boh si vyvoláva nás a hovorí, ja chcem, aby vy ste boli mojou slávou, ja som Hospodin. Vyveď slepý ľuď, hoci má oči, a hluchých, hoci majú uši. Nech sa spolu zhromaždia všetky národy a nech sa zídu ľudia. A teraz všimnite si 10. verš. Vy ste mi, čo tam je napísané? Čo tam máte napísané? Vy ste mi svedkami, znie výrok Hospodina. A teraz hovorí, lebo ty si môj služobník, ktorého som si ja vyvolil, aby ste spoznali, uverili mi a pochopili, že som to ja. Predo mnou nebol utvorený Boh a ani po mne nebude. Ja som Hospodin a okrem mňa nie je to spasiteľa. Ja som oznamoval, zachraňoval a zvestoval a nie medzi vami cudzieho Boha. Vy ste mi svedkami, znie výrok Hospodina, pretože ja som Hospodin. To prvé, čo nám Biblia hovorí o tom, čo to znamená byť svedkom, čo to znamená svedčiť, Biblia hovorí, že ja som Hospodin a vy ste moji služobníci. Ja som vás spasiteľ a vy ste tí, ktorých som ja spasil. To prvé, čo Biblia hovorí o tom, čo znamená svedčiť, predtým, ako ideme na teologickú školu a naučíme sa hebrejčinu a dokážeme krásne rozprávať, Boh hovorí, prežijete so mňou nejakú skúsenosť. Ja budem vašim Bohom a vy ste tí, ktorí prežili to spasenie. Vy viete, vy veríte, že ja som Boh. Poznáte Boha? Máte s Bohom skúsenosť. Môžete povedať, že Boh je váš Boh? Dokážete veriť ten príbeh o Abrahamovi, ktorý sme si čítali nielen teraz na modlitebnej, ale zhodou okolností aj ráno na sobotnej škole. Taká hlavná vec o Abrahamovi. Abraham je otec, a my to aj tak poznáme už, Abraham je otec viery. Ak chceme svedčiť o Bohu, nejde len to, že sa nabiflujeme nejaké veršíky a že vieme celú vierovku a že keď sa nás niekto spýta, vieme to krásne všetko vysýpať. Ono sa to začína ešte predtým, ako sa s niekým stretneme. Ono sa to začína našou vierou v Boha. Keď Boh nás povoláva, ako povolal Abrahama, my vykročíme. Ale potom prichádza ten prvý krok, potom ako sme vyšli a nasledujeme Hospodina, to svedčenie. A v tom Abrahamovom živote sme si čítali, že to svedčenie začína v jeho rodine. A my to vidíme znovu a znovu, dokonca u samého Ježiša Krista. Vidíme, že to svedčenie začína medzi tými jeho najbližšími, tými, ktorí si povoláva. A aj tu nás sám Boh hovorí, že tí, ktorí mne budú svedkami, tí prví sú tí, ktorých som si ja povolal, ktorí sú moja rodina, tí, ktorí sú mne najbližší. To neznamená, že Bohu nezáleží na tých všetkých ostatných. Boh práve že hovorí, že ja chcem, aby vy ste mi boli svedkami to všetkých končín. Ja teba, Abraham, požehnám, aby si ty bol požehnaním. Ale začína to v našej rodine. My sme svedkami v našej rodine. A môžeme začať úplne od tej najúžšej rodiny, manžel a manželka. Svedčíte manželke? Svedčíte manželovi? Ste tým, tou Božou slávou pre toho vašeho partnera? A o to viac ako partneri, ste tou Božou slávou tým svedkom pre vaše deti? Čoskoro sa budeme spolu aj modliť. A už teraz možno, že môžete začať rozmýšľať o nejakých menách, nejakých špecifických menách. Možno, že je to naozaj v tej úplne najúžšom kruhu rodiny, ale možno, že tam je niekto vzdialenejší, nejaký bratranec, nejaký ujo, nejaká teta, ktorý naozaj potrebuje poznať Boha, ktorému naozaj chcete svedčiť.
A toto je človek, za ktorého by ste sa mohli, aby sme sa možno aj spolu mohli počas tohoto týždňa modliť. Ale tam to nekončí. Už to zasľúbenie Abrahamové hovorí, ja požehnám teba, požehnám tvoje deti, požehnám celý tvoj rod, ale on hovorí, ale je tam ešte niečo iné, aby vy ste boli požehnaním pre všetky národy, do všetkých končín zeme. Ten počiatočný text, ktorý som vám spomínal z Izaiáša 56. kapitoly, hovorí, že všetky národy prídu do domu modlitieb a ja prejavím radosť v ich srdci tým všetkým národom, nielen Izraelitom, nie len adventistom, nie len protestantom. On hovorí, zo všetkých končín zeme, všetky národy prídu do domu modlitby a ja im spravím radosť. A teraz možno sa môžete zamyslieť aj nad tým, ako môžete byť požehnaní v tom väčšom kruhu, v tej širšej komunite. Možno, že máte niekoho v práci, možno, že to je nejaký sused, s ktorým si vychádzate alebo nevychádzate, možno, že to je niekto len v obchode, nejaká predávačka. My chodíme, máme najbližší obchod, ktorý máme, je Terno. A je tam jeden predávač a Alicia si ho všimla a všimla si, že nikdy sa neusmieval a tak sa s ním dala sa s ním do rozhovoru. A teraz vždy, keď tam prídeme, keď tam prídem, on sa zhodou okolností tiež volá Peter, ako ten druhý Peter Bubeník, ale tento nie je Bubeník. A vždy, keď už prídem, hneď veľký úsmev a hneď ahoj. A už ma pozná po mene, ja poznám jeho po mene. Úplne obyčajný človek v obchode, predávač. A možno, že aj taký človek potrebuje počuť o Bohu a možno, že aj takému človeku môžeme svedčiť. Možno aj takému človeku, s ktorým nie sme veľmi často, s ktorým naozaj len, keď ideme si zobrať ten chleba a nejakú paradajku a vychádzame a musíme mu dať tie peniaze a len povieme, ahoj Peter, ako sa máš? Minule stál vonku, mal nejakú pauzu, tak som sa tam zastavil a mohli sme sa začať rozprávať. A mohol som mu povedať, kto som, čo robím, on sa nám spýtal, čo robíš a ja mám v tomto takú výhodu, nie ako vy, keď sa ľudia spýtajú, čo robím, ja im môžem povedať, čo robím a hneď prejdeme na duchovnú tému, lebo keď zistia, že som kazateľ alebo farár alebo niečo také hneď ľudia majú naozaj záujem o Boha. Ešte sa mi nestalo, že by niekto povedal, to ma nezaujíma, to nechcem. Hneď keď poviem, som nejaký kazateľ a hneď sa začnú pýtať, čo to teda vlastne znamená. Ja chcem, aby sme sa dneska modlili a mám také 3 podnety na základe toho, čo sme čítali na modlitby. Ten prvý veľmi, veľmi dôležitý podnet, predtým ako chcete svedčiť, nemôžeme svedčiť bez tohoto, musíme poznať Boha. Poznáte Boha? Veríte Bohu? Musíme veriť Bohu, musíme spraviť ten krok s Bohom. Máte s Bohom skúsenosť? A ak nie, modlite sa za to. Ja som vám hovoril pred niekoľkými týždňami ten príbeh toho mladého človeka z tohto leta, ktorému som povedal, ak nevieš sa modliť, tak sa modli. A výsledok bol úžasný zážitok s Bohom. Ak nepoznáte Boha, ak nemáte s ním úžasnú skúsenosť, nemôžete o Bohu svedčiť, ale môžete ho to prosiť. A môžete zažiť úžasné veci s Bohom. Ten druhý podnet na modlitby je naša rodina. Ten úzky kruh. Či už je to váš partner, alebo vaše deti, alebo tá širšia rodina, nejaký ujo, teta, ktorí naozaj potrebujú modlitby. A možno, že sa môžete aj ďalším ľuďom zveriť. Nemusíte byť len sami. Počas tohoto týždňa viacerí sa budeme spolu schádzať každý večer, vždycky o 6:00 online a môžeme sa modliť za špecifických ľudí, za špecifické mená. A ten tretí podnet na modlitbu dnes je tá vaša širšia komunita. Je tam nejaký človek, ktorý vám leží na srdci, ktorého si všímate. Možno človek, ktorý vidíte, že potrebuje toho Boha, že sa neusmieva, alebo nejaký človek, s ktorým ste v robote a sedíte vedľa seba, rozprávate sa a možno, že niečo prežíva, s čím zápasí.